začneme, nezabudni zaškrtnúť tlačítko odber a nezabudni zaškrtnúť aj zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Ďakujem. Ohoho, sa vás ľudia, vítam vás Andy, veľký pes u ďalšieho takého kratšieho videa, troška mi sekol Audacity. A v podstate je to také video, ktoré v podstate je, ktoré vychádza síce troška po termíne piatok, ale to je jedno, pretože ide o srandu, ktorá ma fakticky nadchla. A je to to, že to není ani sranda, ale je to vážna vec. A to, jak naša verejnoprávna televízia komunikuje so svojimi komentátormi. Našiel som na internete také video, jak Merčiak nadáva, že ho tam zarezali proste, že sa na ho vysrali. A bola čo to bolo ohľadom opečka, takže čo neviem, či sa jednalo v podstate občiansky preukaz alebo očkovaný prekonaný. Lebo keď obi dve majú skratku OP, pravda. Áno, však chápeme sa. Áno. A ide o to, že Merčiak tam nadával na RTVS-ku, že čo ho odpojili, že mu nič nedajú, žiadne informácie, že nič nerobia. A že oni tam v podstate riešili niečo z politiku a zabudli mu tam riešiť olympiádu. A toto sa v podstate deje na novej televízii Šport, ktorú založili prednedávom kvôli športovým prenosom a aj hlavne kvôli olympijským hram a podobným veciam, lebo to nestíhali dávať na verejnoprávnej dvojke, tak by urobili verejnoprávny Šport a v podstate sa tam dejú takéto somariny, keď sa to deje, že hneď na olympijských hrách a zrovna sa to stalo Merčiakovi, ktorý nevie, čo má robiť s otami, lebo toľko ich dostáva a zrazu má tento rok asi po ote 2022. Asi keď bude ďalší rok, tento ročník možno ešte OTA získa 2021 ako ten starý, ale asi 2022 ho nikto nevyžrebuje, lebo za toto, čo sa stalo. Ale v podstate chcem len povedať jednu vec. Merčiak za to až tak nemohol, len mu praskli nervy, že ho tam komentár, že ho tam režia odsekla. Proste a on tam trepal hovadinu a potom sa vyjadril na to. Takže pustite pozrite si to video, hneď som ho poslal aj kamarátovi, nech sa zasmeje, jak tam Merčiak nadáva do piči a tak. Takže takto, no. Ale som si to pustil a som sa tak pobavil, teraz už v tom druhom stupe. No v podstate verím, že ste sa pobavili aj vy, keď ste to video náhodou nenatrafili. Ale v podstate chápete, že režia niečo dodrbala a Merčiak sa v tom mal vykúpať, no. Chápeme sa. Najlepší komentátor v RTVS v podstate. O to neviem koľkých rokov. A oni mu takto urobia. No tak toto proste slovenská televízia si väčší trapas ešte urobiť nemohla. A za toto im v podstate im platíme dane. Chápete? Za toto? No ja neviem, akože za toto by im asi najradšej nikto asi nemal platiť. Ale ako za toto im v podstate platí sa štátu daň za televízne, lebo neplatí sa za Markízu, za Jojku, za Teatrojku, ale platí sa za RTVS-ku preboha, televízia a rádio, rozhlas. A v podstate za toto v podstate, že Merčiaka odrežu a potom tam si hrešia režia medzi komentátorom, my platíme dane do televízie. Ešte šťastie, že ja ju nemusím platiť, lebo mám oslobodenie. Ale vy, čo ju platiť musíte, tak toto je pekný prúser pre tú televíziu. A k tomu ani sa nevyjadrujem, čo sú ešte ďalšie veci. Že ani nevedia odvysielať pravdu o covide, to je jedna vec. Aj za to im človek platí neprávom. Ďalšia vec, za čo im človek musí neprávom platiť, je to, že podporujú radšej vládu, ako keby podporili ľudí, pritom sú verejnoprávna televízia, takže nepatrí ani moc, aj keď štát ju možno financiujúcuje, ale patrí národu, ale nie štátu. A oni radšej za viac peňazí hrabú od štátu, ako keby mali odvysielať pravdu. Ako? A v podstate teraz ešte urobia si trapas na olympijských zimných hrách týmto,
jak odrežu Merčiaka a on tam nadáva režisérovi do piči, ja neviem do čoho v podstate. To asi není až tak normálne, aby verejnoprávna televízia takto klesla. Ešte, že to bolo na kanále Šport, ale predstavte si, že by nebol Šport a toto by vysielali na RTVS 2. Však rozmýšľajme trocha. Však toto už není normálne, aby toto spravili komentátorovi, aby sa potom on kudák nasral. Však to už je trapné. A Merčiakovi, ktorý je známy. To ako už sme dopadli, keď Merčiaka tam RTVS-ka ponižuje. A to je spolupráca režiséra s Merčiakom teda unikátna, keď si musia nadávať do piči, do, že si kokot neválajú a podobné. Toto už sme dopadli. Takže ani slovenskú televízu v podstate nemáme slovenskú poriadne, ale akože jediná slovenská televízia na Slovensku v podstate, aj to je verejnoprávna v podstate, že ani zo zahraničných zdrojov ako Markíza, Jojka, možno aj Teatri, to neviem. Teatri je tuším naša, ale je súkromná. Ale lebo tuším Aloni, Kmotrik, takže to není zo zahraničia, ale ona nahradila spravodajskú RTVS-ku, v podstate tá trojka, ale je súkromná, kápeme sa. Ale toto, čo spravili na tých olympijských hrách, čo sa týka RTVS-ky, tak toto už je fakt, že trapné. Normálne hanba do celého sveta, ešte že to videli iba Slováci, toto. Akože to už je smiešné, čo sa stalo. A nielen, že sme na smiech Američanom, ale toto sme na smiech aj vlastnému národu v podstate. Aj Slovákom. Lebo už koluje to po internete v podstate. A je to vtipné už. Toto by malo byť v podstate nie na smiech, ale do plaču. Ale ľudia sa na tom bavia a smejú, jak Merčiak tam hrešilo to zlo. Ja som tam pod to video napísal komentár Merčiak a toto. Ja bych to na Merčiaka nepovedal, že by vedel byť vulgárnejší, jak ja, v podstate. Na Barskoho by to povedal, aj na Rytmus, ale na Merčiaka nie. Toto už je fakt smiešne, čo sa stalo a v podstate. A on by to možno neurobil, len ho takto zaondila televízia z režie. Takto ho dodrbali, nič mu nenaondili a toto je chyba, ktorá sa v televízii nesmie stať. Ja študujem teraz kameramanstvo, televízie bereme, bars čo v škole a v podstate viem, že toto by sa nemalo diať, že režia neposkytne informáciu komentátorovi. To je najväčšia chyba a prúser, ktorý môže v televízii byť. A toto je už smutné, že sa to rovno stáva v RTVS-ke. V Markíze som si nikdy nevšimol, že by sa toto stalo a keď sa stalo, tak to režia napravila. V Jojke to isté, v Teatrojke to isté. A prečo v RTVS-ke si ešte je taký drzý ten v tej režii, že mu povie, že si tam kokot neváhla? Dovie, kde to Merčia komentoval, či nebol jednak aj v Pekingu, dovie, či to komentoval z Bratislavy, alebo odkiaľ, ale niekiaľ to komentovať musel. A oni mu z režie, ktorá ide cez Bratislavu, nepovedia, čo tam má a svieti mu tam somarina a nechajú ho v tom. Tak toto už je... Tak 5 minútový prejav mám o tom, ale kápeme sa. Nie je to normálne. A nemalo by sa takéto chyby v slovenskej televízii stávať. Bo je to najväčšia televízia na našej republike a je jediná, ktorá je slovenská. Nie je to Markíza, nie je to Jojka pre Boha. Nie sú to zahraničné skupiny. Je to slovenská verejnoprávna televízia. A toto urobia. Však to už je trapné. A potom máme byť niečím príkladom, keď ešte aj vlastná televízia je vlastnému národu na smiech. To už je fakt úbohosť. Ale v reči o covide a o vláde, ktoré sú nepravdivé a dezinformácie, tak to na RTVS-ke v novinách vedia dať. Aj v Rádiu Slovensko. Ale aby komentátorovi dali nejakú onu, že čo má povedať a on nevie čo, vidí chybu, odvoláva sa na režiu a režia mu neposkytne informáciu a jediný výraz je na to, že si kokot neváľa, tak toto už je trapné. Sorry, že mám taký jazyk aj ja, ale je to smiešné v podstate, že oni... Ale nedá sa to ináč povedať, keď ten komentátor tak povedal, ale je to už fakt trapné. A je to smutné v podstate, že
Slovensko takto už úplne že kleslo. Nestačí, že už nemáme krajinu, už nemáme ani televíziu poriadnu, lebo toto sa v nej deje, no. A na novom kanáli, lebo určite to bolo na televízii Šport. Tak keď sa vám video ľúbilo, aj môj názor na túto situáciu, no ja viem, že Merček tomu není až tak navidený, jak tá režia. Tak v podstate dúfam, že ma hodnotíte lajkom, dúfam, že mi nahodíte odber, pokiaľ ho mňa ešte nemáte. Majte sa krásne, užívajte to. Nezabudnite komentár, alebo ešte aj donate a vzdielať a majte sa krásne, užívajte si život. A teda sa vás do ďalšieho videa, lebo videli sme tak bizarnú vec v RTVS-ke. Tak vás vítam po takej chvíličke, ospravedlňujem sa za strih, ale to z toho dôvodu, že som neuviedol všetky informácie a ináč som musel toto video premenovať a zostrihať jednu časť, ktorú som tam dal v podstate omylom. Ja som ho mal mať prestrihanú, lenže bohužiaľ sa to stalo tak, že som tam dostala do videa celá, no neviem, jak je to možné, ale stalo sa to. A za toto isté video, ktoré teraz vidíte, mám proste strike. A preto som sa rozhodol, že ho premenujem, aby to nemalo nič spoločné s Merčiakom, aj keď je to o ňom. A urobil som z toho úplne iné video, aby RTVS sa nemohlo tohto druhého videa dotknúť. Takže dúfam, že takže takto. Mal som tam blbé informácie ohľadom toho, ale v skutočnosti je to tak, že on to vysielal, hovoril, keď bolo to mutnuté, nadával, keď vypli prenos. A proste tá nahrávka sa vôbec nemala dostať na verejnosť. V podstate aj za to mám ten strike, lebo tam nemala byť ani v tom videu, podľa mňa. Aspoň nie celá, ale ja nebude tam ani tá časť, jak mala byť. Proste ja už to tam nechcem, nebudem riskovať ďalší strike proste. Takže tak. Ono to bolo tak, že nejaký potkan, to bol dobrý potkan, čo jen to urobil, dobrý had, ho uverejnil na YouTube. Porušil v podstate aj zákon a také veci. A televízia to samozrejme riešila a hneď ho vyhodili z televízie, takže to už mám ďalšie nové informácie. Takže som sa rozhodol, že video predsa vydám, ale ho premenujem ináč. Aj bohužiaľ, bohužiaľ tam ani nedám ho ani do tagov na vyhľadanie, takže je to takto, no. Ale bohužiaľ a miniatúru s Merčiakom, akú som parádnu mal, budem musieť pozmeniť na inakšiu. Mám to vo Photoshope, takže to je úplne iná vec, no. Takže takto. To bola dobrá krysa. V podstate oni ho vyhodili nielen kvôli Merčiakovi, ale aj na minulých olympiádach robil hovadiny a proste mal problémy, takže Merčiak už bol len taký klinec do rakvy, za čo už museli v podstate vyhodiť toho typka. Takže takto. Takže som rád, že aspoň televízia to vyriešila takto, že keď niekto uverejnil niečo, čo malo byť súkromí, že to aspoň potrestali, len sa mi nepáči, jak sa zachovali k môjmu kanálu, lebo mohli ma aspoň kontaktovať, keď nejako zistili, že to tam je, tá nahrávka. Neviem, jak to zistiť mohli, lebo YouTube píše, že to zistili manuálne, ale do prdele, jak to mohli zistiť manuálne, keď video nebolo ani verejné. A malo byť dneska, miesto toho vychádza toto. Takže nerozumiem tejto situácii, ja som napísal im ešte aj e-mail, aj som sa ospravedlnil, že sa to tam dostalo omylom. A že nech mi to aspoň video vrátia s tým, že ja ho vymažem. No ale neviem, či ešte mi zatiaľ neodpísali. Takže v podstate video sa stále nevrátilo, takže v podstate je to jasné. A strike nezmizol, takže neviem, čo z toho ešte bude. To je celé. Keďže sa vám video dúfam, že ľúbilo, keď áno, tak dúfam, že nahodíte like. Dúfam, že zanecháte odber, pokiaľ o mňa ešte nemáte. A majte sa krásne, užívajte si život a teda se vás u ďalšieho videa. Se vás!